Dungeon Master je hra, ktorá sa preslavila po celom svete. Či ste chceli alebo nie, počuli ste o nej rôzne fámy ako najlepšia, dokonalá či prvá. Chlapci z FTL Games, Faster Than Light sa pochlapili a predstavili vlastnoručne vytvorené dielo v tom čase viac než dokonalé. Brali si z neho príklad ďalšie a ďalšie dungeony a RPGčka, ktoré vyšli po ňom, napríklad Eye of the Beholder, Anvil of Dawn, Stonekeep, Lance of Lore alebo iné. Dungeon Master sa dočkal pokračovania, ktorý vyšiel o 4 roky neskôr. Pre niekoho je to ešte lepší dungeon, ktorý prvý diel prekonal. Prvý diel vyšiel už v roku 1987 na Atari ST a neskôr sa portoval na Amigu v 88. a DOS v 92. roku. Prvá hra od FTL bola nepríliš známa sci-fi adventúra Sandok Frozen Legacy na Atari. V ich ďalšej hre Oid ste ovládali vesmírnu loď a ničili nepriateľské budovy a lode. Od sci-fi sa FTL Games presunuli na celkom iný žáner. Rovno k roleplaying hrám. A Dungeon Master je ich prvá RPG hra. Originálne sa hra na začiatku vývoja volala Crystal Dragon, bola programovaná v jazyku Pascal a mala výjsť na platformu Apple II. Nakoniec sa názov premenoval na Dungeon Master, naprogramovaný bol v C-čkovom jazyku a vyšiel v roku 1987 na Atari ST. Za rok sa predalo 40 000 kópií a na Atari ST sa stalo najlepšou predávanou hrou. No a vraj si až polovica všetkých vlastníkov tohto domáceho počítača hru kúpilo. Autori sa pritom inšpirovali sériou Ultima a naopak autori Ultimy boli z hry unesení. Sám Richard Garriott povedal, že bol z hry nadšený, pretože sa v nej dalo robiť toľko nových vecí. Dungeon Master neskôr veľmi ovplyvnil ďalšie hry zo série Ultima a hlavne Ultimu Underworld. No a potom sa Ultima Underworld stala inšpiráciou pre množstvo iných hier. To je krásna spojitosť. Celý príbeh je popísaný a preložený v starom Excalibre, ktorý si môžete prečítať. V hre ho pritom nenájdete a ak ste nevlastnili originálnu krabicu, kde bol manuál s príbehom, nevedeli ste, čo sa vlastne v hre deje. Dungeon Master je postavený na pravidlách Dungeons and Dragons, ktoré fičali v Amerike v 70. rokoch. Na začiatku si vybráte družinu a nájdete tu zhruba všetky rasy. Od inteligentného elfa, muževnatého trpaslíka, obratného hobita alebo všestranného človeka. Sú to aj také skvosty ako napríklad jaštier, vlk alebo rôzne druhy iných príšer a nechali sa inšpirovať napríklad zo Star Wars. Každý má pri sebe určitú zbraň, vec alebo oblek podľa toho, aké povolanie zastáva. Nájdete tu aj multipovolania a tak napríklad jeden človek môže byť zároveň bojovník, ninja a kňaz. Najlepšie je si vyvolených rozdeliť pekne logicky, aby sa nestalo, že budete mať 4 bojovníkov. Väčšinou sa hrá s 2 bojovníkmi vpredu a mágom a kňazom vzadu. Hra sa dá prejsť aj s jedným bojovníkom, pretože skúsenostné body dostáva len on a nerozdeľujú sa tak medzi 4 hrdinov, a to už je pre hardcore hráčov, ktorí z Dungeon Master strávili hrozne veľa času. Každú postavu si môžete buď oživiť alebo reinkarnovať. Ak si ju oživíte, špecializácie postavy ostávajú a ak zomriete počas hry a doveziete si kosti starej postavy, môžete si ju týmto spôsobom oživiť. Pri reinkarnácii sa budete musieť schopnosti znovu naučiť. Takéto čisté postavy sa na druhú stranu rýchlejšie učia jednotlivé schopnosti. A znovu platí, čím viac budete danú zbraň alebo schopnosť používať, tým sa v nej budete zlepšovať. Hra pôsobí neskutočne reálne a je to spôsobené aj vďaka tomu, že počas hry musíte jesť, piť a starať sa o zdravie vašich postav. Musíte pravidelne spať, aby vaši bojovníci neboli pred bojom príliš unavení a mágovia zas magicky vyčerpaní. K tomu slúži aj mixovanie elixírov. So svojím kňazom si kedykoľvek môžete vytvoriť potion, stačí vám na to prázdna fľaša a dostatok many. No a potom musíte byť dostatočne skúsený kňaz a poznať kombináciu rún pre vyčarovanie daného nápoja. Zo začiatku sa hodia liečiace potiony a protijedy, pretože už v 3. leveli stretnete jedovaté potvory. Jedlo budete nachádzať rôzne porozhadzované po zemi a zásobu vody si môžete doplniť pri studni. Vyhodené predmety zostávajú po celý čas hrania na zemi tam, kde ste ich nechali, či už na 1. alebo 12. úrovni. Ukladať hru si môžete nepretržite, nech ste kdekoľvek, no máte len jeden slot.
V tom čase bolo najväčšou novinkou interakcia s prostredím. Vďaka použitiu myšky ste mohli brať predmety, stlačať páky alebo tlačidla, či hádzať predmety. Mágia je kapitola sama o sebe. Magické vzorce sú rozdelené do 4 vrstiev. Prvá je sila kúzla, druhá element, voda či oheň, tretia tvar alebo formula a posledná nasmerovanie. Na začiatku budete používať len prvé 2, možno 3, neskôr sa dostanete aj k 4. Prvé kúzla sú väčšinou neútočné, čiže svetlo, neviditeľnosť, otváranie dverí alebo vytvorenie liečivého poušnu. V pokročilej hre sa dostanete aj k zložitejším a ničivejším kúzlam ako ohnivá guľa, jedovatý mrak alebo blesk, ktorými zničíte niekoľko nepriateľov naraz. Pokročilé kúzla pre kňaza sú rôzne aury ochrany, buď proti ohňu alebo na všeobecnú ochranu. Boj prebieha v reálnom čase. Do roku 1987 ste si mohli bežne zahrať RPGčka, kde boli dungeony z prvého pohľadu, ako napríklad Ultima, Might and Magic či Wizardry, no tam boli súboje ťahové. Niektorí nepriatelia sú pomalší, niektorí rýchlejší, ale hlavne neskutočne graficky prevedení. Proti nepriateľom môžete používať napríklad padacie dvere, či na nich spustiť mreže a tým ich zabiť. Aj keď dizajn miestnosti je väčšinou rovnaký, nepriatelia sú detailne nakreslení, chodia v skupinkách a keď vás podcenia, budú od vás utekať k svojmu pánovi. Naopak, ak vy niektorého protivníka podceníte, môže sa vám to ľahko vypomstiť. Boj prebieha kliknutím na zbraň vpravo a následne si vyberiete útok. Pre každý typ zbrane je útok iný. V tejto hre môžete rozbiť dokonca drevené dvere. Inventár je veľmi prehľadný a ako celok sa v ňom budete výborne orientovať. Kto hral hociaký iný starý dungeon, tu bude ako doma. Oko znázorňuje identifikáciu predmetu alebo prečítanie zvitku, ústa naopak predstavujú jedenie alebo pitie. Trochu mi chýbalo väčšie info pri zbraniach alebo zbroji, ktoré by odlišovalo lepšie veci od tých horších. Hudbu v PC verzii budete počuť len na začiatku. Verzia pre Atari, ktorá vyšla už v roku 1987, má kompletný soundtrack, ktorý hrá aj počas hry. Veľmi odporúčam už len pre tých, ktorí si radi vypočujú starú retro hudbu, ktorá sa používala v tej dobe v hrách. Po zvukovej stránke bol Dungeon Master tiež revolučný. Zvuky využili hlavne na umocnenie atmosféry, pretože ste počuli nepriateľov ako sú ďaleko a rôzne ich šušťania. Dungeon Master bol prevedený fanúšikmi na množstvo platformiem. Vznikol napríklad v Jave, Shockwave a môžete si ho zahrať v prehliadači či na svojom mobile. Ja osobne preferujem verziu na DOS, keďže sa moc od originálnej Atari ST verzie a Amigátskej nelíši. Odporúčam všetkým hráčom. Dungeon Master je stále výborne hrateľný a na internete sa dajú nájsť rôzne návody a mapy, s ktorými sa táto hra hrá veľmi pohodlne.